Ahojte. Dnes si poďme povedať niečo o retinole. Ako veľmi dobre viete, retinol je druh vitamínu A, patrí medzi retinoidy a je to ako keby taký anti-aging vitamín. Retinol je veľmi obľúbený v kozmetike, takisto vo forme výživových doplnkoch, ale aj v dermatológii. Retinol ako vlastne funguje? Retinol urýchľuje obnovu buniek, takisto zlepšuje textúru pleti a tým pádom redukuje vrásky, znižuje produkciu mazu na pokožke a tým pádom redukuje akné, ale zároveň retinol je veľmi dôležitý, pretože stimuluje tvorbu kolagénu. Čo sa vlastne deje, keď konzumujete retinol? Aktivuje fibroblasty. Fibroblasty sú bunky, ktoré produkujú kolagén a okrem toho spomaľuje rozklad kolagénových vlákien. Preto je veľmi dôležité vo vyššom veku konzumovať aj výživové doplnky, ktoré obsahujú retinol. U nás na stránke www.kingray.sk a hyaluron.sk nájdete novú radu od Swedish Nutra. Je to taká ružová rada a sú to ampulky, ktoré sú buď v baleniach 10 kusov, 20 kusov alebo 30 kusov. A tieto ampulky obsahujú kolagén s kyselinou hyaluronovou a retinolom. Sú zostavené tak, aby fungovali na zlepšenie pokožky, takisto zlepšujú kvalitu vlasov, kvalitu pokožky, kvalitu nechtov, ale sú veľmi dobré aj pre podporu a regeneráciu spojivových tkaní. Táto rada obsahuje až 12 500 mg kolagénu na jednu dávku. Takže vlastne poďme si to zhrnúť, čo je retinol. Retinol je vitamín, ktorého máme nedostatok. Pokiaľ chcete mať zdravú a krásnu pokožku, bez vrások a bez akné, určite ho zaráte do svojho jedálnička ako vo forme výživových doplnkov. Ahojte.